V dňoch 2. a 3. mája 2007 sa konala medzinárodná vedecká konferencia pri príležitosti 100. výročia narodenia Igora Hrušovského, jednej z najvýznamnejších osobností slovenského vedeckého, kultúrneho a filozofického života 20. storočia. Vzácni hostia, milé študentky, milí študenti. Dovolte mi, aby som v mene organizátorov, menovite v mene katedry filozofie a dejín filozofie katedry Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, v mene Filozofického ústavu Slovenskej akadémie vied a v mene Slovenského filozofického združenia otvorila dnešnú prvú slávnostnú časť našej medzinárodnej vedeckej dvojdňovej konferencie venovanej 100. výročiu narodenia významnej osobnosti slovenského kultúrneho a filozofického života Igorovi Hrušovskému. Zároveň mi dovolte, aby som medzi nami privítala našich vzácnych hostí. Naša konferencia sa koná pod záštitou pána rektora Univerzity Komenského v Bratislave, mimoriadneho profesora Františka Gahera, kandidáta vied, za čo mu úprimne ďakujeme. Zároveň si ale dovolím tlmočiť ospravedlnenie pána rektora, pretože v tejto chvíli sa nachádza, tak povediac, priam v kolíske európskej filozofie v Grécku na univerzite v Aténach. Vítam však medzi nami pani prorektorku Univerzity Komenského v Bratislave, pani prorektorku pre vedecko-výskumnú činnosť a doktorandské štúdium, pani profesorku, doktorku prírodných vied Martu Kolárovú, doktorku vied. Zároveň by som chcela ospravedlniť dekana Filozofickej fakulty, mimoriadneho profesora Antona Eliáša, kandidáta vied, z neúčasti na tomto slávnostnom otvorení, ale taktiež sa nachádza na zahraničnej služobnej ceste na univerzite v Záhrebe. Vítam však medzi nami pána prodekana Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, pána prodekana pre vedecko-výskumnú činnosť, docenta Ladislava Kicka, kandidáta vied. Zároveň vítam vás všetkých prítomných, našich vzácnych hostí domácich, ale samozrejme aj z Českej a Poľskej republiky. No a v neposlednom rade vítam naše študentky a študentov. Dovolte mi teraz, vážení prítomní, aby som odovzdala slovo pani prorektorke Univerzity Komenského v Bratislave, pani profesorke Marte Kolárovej, doktorke vied. Vážené dámy, vážení páni, pripadla mi česť v mene rektora Univerzity Komenského, pána docenta, doktora filozofie Františka Gahera, kandidáta vied, otvoriť dnešné slávnostné zasadnutie, ktoré sa koná pri príležitosti otvorenia medzinárodnej konferencie venovanej 100. výročiu narodenia profesora, doktora filozofie, doktora prírodných vied Igora Hrušovského. Vážené dámy, vážení páni, milé kolegyne, milí kolegovia, ctení hostia, dovolujem si vás tiež privítať na pôde Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v mene pána dekana, pána docenta Antona Eliáša pri príležitosti konferencie k 100. výročiu profesora Igora Hrušovského. Profesor Hrušovský pôsobil na Filozofickej fakulte takmer 30 rokov, od roku 1946 až do roku 1975. Vážení milí hostia, milé kolegyne, milí kolegovia, dovoľte mi, aby som vás privítala v mene katedry filozofie a dejín filozofie. To katedra, na ktorej Igor Hrušovský pôsobil približne 3 desaťročia aj vo funkcii jej vedúceho. Tiež mi dovoľte vyznať sa s pocitou radosti, že sa dnes uskutočňuje a zajtra uskutočňuje konferencia na počesť Igora Hrušovského,
ktorý patril k najvýznamnejším postavám slovenskej modernej filozofie. Bol jedným, tak povediac, jej zakladateľov a zároveň bol osobnosťou európskeho formátu. Vážené dámy a páni, dovolte, aby som v mene Filozofického ústavu SAD povedal zo pár slov k dnešnej konferencii. Rád by som pripomenul, že akademik Igor Hrušovský bol aj riaditeľom nášho ústavu, a to v rokoch 1946 až 1953 bol jeho riaditeľom a od roku 1953 do roku 1959 bol externým riaditeľom nášho ústavu. Rád by som vyzdvihol aj tú skutočnosť, že bol hlavným redaktorom časopisu Filozofika Slováka a neskôr Filozofie, a to teda v rozpätí rokov 1946 až 1972. Možno, že viete, možno, že aj nie, že na našom ústave existuje oddelenie, ktoré je zamerané na skúmanie dejín slovenského filozofického a politického myslenia. Igor Hrušovský je, by som povedal, takou stávajúcou a trvalým predmetom záujmu príslušných pracovníkov nášho ústavu. Rád by som však vyzdvihol skutočnosť, že jeho dielo sa stalo predmetom reflexie a analýzy aj ďalších oddelení nášho ústavu. Venovali sa mu pracovníci, ktorých špecializácia je logika a metodológia spoločenských vied, ale, a to budeme počuť, vyvoláva záujem aj pracovníkov v oddelení sociálnej a politickej filozofie. Keď si pozrieme dáta Igora Hrušovského, tak zistíme, že vlastne svoj život prežil v neľahkej dobe, v 20. storočí, a jeho dielo bude aj svedectvom o tom, ako filozofovať v dobách, ktoré vlastne filozofii málo prijali. Som presvedčený o tom, že mnoho alebo možno, že aj všetky príspevky, ktoré budú prednesené na dnešnej konferencii, k tomu povedia veľmi mnoho. Po slávnostných príhovoroch konferencia pokračovala prednesením 6 vyžiadaných plenárnych prednášok od popredných predstaviteľov slovenskej a českej filozofie, znalcov osobností a diela akademika Igora Hrušovského v nasledovnom poradí. Doktor Vladimír Bakoš, kandidát vied, Hrušovského iniciatívy v kontexte slovenskej filozofie. Docent doktor Jozef Zumr, kandidát vied, Hrušovského pojetí strukturalizmu v kontextu českých strukturalistických koncepcií. Docent doktor Jozef Piaček, kandidát vied, k jadru filozofického odkazu Igora Hrušovského. Profesor doktor Rudolf Dubkala, kandidát vied, Igor Hrušovský a noetické konfrontácie v slovenskej filozofii 40. rokov. Profesor doktor František Novosád, kandidát vied, Igor Hrušovský na začiatku 50. rokov. Profesor dr. Jozef Viceník, kandidát vied, Igor Hrušovský a filozofia vedy.